je do piči, to odstane čisté, kurva, keby si to umýlo. Takže na tej farbe to tak nie je vidno do piči, tak ja som aj preto rekl najlepšie vyvolke. A za tým slumačovom je tá pumpa naľavo a napravo také parkovisko rozjebané. Aj tam by si to mohol teoreticky vymeniť a do Hulína máš odtiaľ 10 minút. Možno aj tam ostať. Len tam je taká rozjebaná cesta, tak si to potom pridvihni trošku radšej, lebo je tam dosť tak veľa jam.